Toto je bomba. Ty kokos. Priznám sa, že už asi mesiac odkladám točenie tohto videa. Táto obrovská taška je plná kozmetických produktov, ktoré som si doniesla z Kanady aj z Ameriky. V každej drogerii som si niečo kúpila, takže som si nakoniec musela kúpiť aj jeden kufor navyše, aby som si toto odniesla domov. Takže holúbkovia, poďme na to. Kde mám začať? Začneme rovno šampónmi na vlasy, ktoré mi urobili aj tú alergickú reakciu. Ja som verila dobrým recenziám na TikToku, keďže tieto Dove šampóny sú extrémne virálne v Amerike aj v Kanade. Sú strašne lacné, stoja možno že $6. A čo je zaujímavé, my na Slovensku nemáme Dove vlasovú kozmetiku, máme iba telovú kozmetiku. To sa dá zohnať v Kanade aj v Amerike, majú to tam strašne lacné a majú to v každej drogerii, dokonca aj v potravinách. V Európe tiež nemáme tieto L'Oreal šampóny. Táto rada sa volá presne Everpure. Tam ich majú na každom rohu, majú ich tam milión a znovu sú veľmi lacné. Možno že o trošku drahšie ako tie Dove, ale stále veľmi lacný špás. Ale z oboch som mala naozaj pekné vlasy, teda až na tú alergickú reakciu, ale... Ďalšia vec na vlasy a tiež veľmi virálna je tento Nioxin. Je to vlastne sérum proti vypadávaniu vlasov a na spevnenie nejakých vlasových folikulov. Mňa z tohto strašne svrbí hlava, podľa mňa je to kvôli tomu alkoholu, čo to obsahuje. Takisto som si tam kúpila tieto silikonové olejčiky, ktoré už teraz nepoužívam, ale skúšala som ich a boli naozaj veľmi, veľmi dobré. Lenže teda dievča prešlo na prírodnú kozmetiku. Tento je extrémne taký hutný, tento je len taký vodičkový, ale opäť prvá ingrediencia v zložení je silikón, takže no. Ak máte inak záujem, tak môžem dať tieto produkty na Vinted, kde si ich môžete kúpiť, keďže ich už nepoužívam a bude mi to úplne zbytočne doma stať. Čo som priniesla ale domov asi najviac, je jednoznačne Crest. Crest pasty aj bieliace pasiky sa u nás nedajú zohnať, takže logicky som si to tam nakúpila. Doniesla som tak, aby sme proste doma mali zásobu a tak, aby som mohla dať aj do súťaže, aj rodine, takže preto ich je toľko. Tu v Európe sa proste Crest predáva za šialené peniaze. Ja som tento trojpack kúpila reálne za nejakých $9, čiže jedna pasta vás vidia asi nejaké $3. Podľa toho, či je drahšia, lacnejšia, ale proste tieto Crest pasty tam majú non-stop v zľavách. A to nehovorím o tom, že toto veľké balenie vyšlo asi $4. Keď už sme pri sviežom dychu, tak toto, priatelia. Viete, čo je toto, že? Toto sa kedysi predávalo aj tu u nás a teraz z nejakého dôvodu to tu nikde už nie je. Už sa to ale otvára. Aha, už to mám. Toto je asi tá najzladšia vec na svete. Toto je bomba. Ty kokos. Toto je normálne, že šleha. Normálne sa mi lepšie dýcha teraz. Ďalší na svieži dých, keďže je to podľa mňa mega dôležité, je tu tento mouthwash. Je od značky TheraBreath a tiež som to tam proste videla, že to mali všade a každý to kupoval, tak hovorím, že OK, že to asi bude dobré. A potom som vlastne videla, že aj ľudia, keď robili nejaké holy z Ameriky, tak toto si odtiaľ brali, tak hovorím, že zoberiem si to aj ja. Tak som zvedala, určite ho vyskúšam. Zobrala som samozrejme iba túto mini verziu, lebo na tú veľkú by som potrebovala asi ďalší kufor. Ďalej tu mám túto brutálnu vec. Tide to go. Toto ste podľa mňa už určite niekde videli, hlavne na TikToku alebo tak. Ja už som jedno darovala mojej mamine, táto poctivo nosí v kabelke, ale toto je čistiaci prostriedok vo fixke. Dokonale. Zase dokonalá veľkosť na to, aby ste si to iba hodili do kabelky. Vyčistí to ešte aj škvrny po káve, čo sa napríklad mne stáva, že vždy, keď mám niečo biele, tak sa proste zašpiním, hej. Takže toto si hneď hádžem do kabelky a budem to non-stop nosiť pri sebe. Ešte tu mám veci na telo a skincare, tu si necháme nakoniec. Ďalšia veľmi virálna vec z Ameriky a z Kanady sú tieto deodoranty Native. Neviem presne, že prečo majú taký hype, ale možno to bude kvôli tomu, že majú strašne veľa vôni. V drogeriách mali naozaj asi 10 druhov a mali dokonca aj šampóny, aj vlasovú kozmetiku a táto vôňa a aj táto vanilka a kokos boli non-stop všade vypredané. Tak som si ich teda kúpila, že ich vyskúšam. Tento mali veľmi lacno vo Walmarte. Ale tá vôňa je neskutočná. Akože naozaj toto voní ako nejaký dobrý parfém. Krásne. Krásne to voní. Naozaj. Veľmi, veľmi pekne. A toto je zase taký mini do kabelky. Toto je strašne taká americká natúra, že robiť zo všetkého miniatúry, ale je to strašne zlaté.
Telové produkty. Ja mám strašne suchú pokožku a môj priateľ má psoriazu, takže sme si kúpili tento krém, pretože sme mali strašne suchú pleť, proste aj potom, ako sme prileteli. Je to značka Aveeno a proste oni vyrábajú také veľmi čisté, neparfumované produkty, ktoré sú hodné pre ľudí, ktorí majú citlivú pleť a teda. A moja logika kúpiť čo najviac za čo najmenej peňazí ma znovu neopustila, takže kúpila som vo Walmarte 1 liter toho krému. A aby mi nebolo málo, tak som k tomu zobrala ešte aj 500 ml sprchový gel. 532 ml sprchový gel. Ako tak držím tieto 3 veci v rukách, tak mám pocit, že oni sú vinné za to, prečo som si musela kúpiť ďalší kufor. Predstavte si, že sme teraz iba v polovici a môj priateľ aj napriek tomuto všetkému mi ani len na chvíľu nevynadal za to, koľko vecí nesiem domov. Vyhrala som lotériu, hej? Takéto vitamíny na vlasy s kolagenovými peptidmi. Kúpila som si 2 balenia. Druhé mám doma. Skincare od Bioma. Toto je ten strašne virálny mliečny hydratačný toner, takže ten som tam nemohla nechať. Opäť v Kanade aj v Amerike je to proste hrozne lacné. Čiže som si zobrala aj tento krémik pod oči. Tento neskutočne rada používam a toto som ešte neskúšala. Netuším, ako sa toto číta, ale je to Hypochlorous acid. Toto som najviac zháňala v Amerike. Ak neviete, čo je Hypochlorous acid, tak je to vlastne antibakteriálny sprej, ktorý si môžete niekoľkokrát proste za deň prestriekať na tvár. Tým pádom by sa vám mali menej vytvárať výrážky, alebo po prípade proste menej by sa mali zapalovať a teda. Tieto som našla v Targete za extrémne dobrú cenu, takže som rovno zobrala aj 2 kusy, lebo prečo nie? Aquaphor, ďalšia značka, ktorá vôbec netuším, či je vôbec dostupná u nás na Slovensku alebo v podstate aj v Európe. Tieto balzamy na pery možno, že aj áno, inak toto je najlepší balzam asi. Priatelia, vy viete, ako ja milujem chodiť spať celá umastená, že by sa nám nedalo slaninu do chrumkava pripraviť. Tento krém je na to dokonalý. Toto reálne ani není krém, ale je to taká vazelína. Vidíte, aký masný film to urobilo? No a takýto masný film to urobí na mojej pleti. Toto väčšinou používam, keď si dávam aj nejaké aktívne látky a nechcem, aby mi tie aktívne látky narušili kožnú bariéru. Celú moju skincare si zakončím týmto masným krémom a ráno potom sa zobudím ako novorodenec. Naozaj. Presne preto som to nechcela točiť, lebo už teraz nevládzem a som strašne hladná. Už to musíme urychliť. Vanicream, toto je znovu extrémny virál. Ja sledujem proste baby na TikToku, ktoré bývajú buď v Kanade alebo v Amerike a každá tam ukazovala tieto veci, že ich používa, že vraj, že toto je proste strašne dobrý hydratačný krém na tvár, toto je že vraj strašne dobrý taký gentle cleanser. No lenže proste tu na Slovensku sa mi to nikdy nedalo zohnať, takže som si to tam kúpila. A posledná vec, ktorú som videla, že si dokonca chodia nakupovať dermatologičky zo Spojeného kráľovstva do Spojených štátov, je značka Pamoxil. Takže to som si nemohla odpustiť ani ja ako skincare náčenec. Toto je exfoliant s 2% kyselinou salicylovou, že vraj je strašne dobrý. Obsahuje že vraj aj modrú algu a antioxidanty. Cenovo to bolo ale podľa mňa že strašne drahé. Táto čistiaca pena obsahuje 10% benzoyl peroxidu, čo vlastne robí to, že vám to extrémne zosvetľuje pleť. A ešte k tomuto fakt strašne minimalizuje pory a ja som si to dala veľakrát, keď som mala nejaké pupaky. Na druhý deň som ich tam nemala, takže dosť to je akože silné. Je to normálne dermatologicky testované, aj odporúčané. Odporúča sa to veľmi používať ľuďom, ktorí majú problémy s akné alebo majú problém s nejakými tmavými škvrnami na tvári. Podľa mňa je určite niečo podobné aj na Slovensku, len to je možno, že na predpis, alebo vám to odporúči až dermatologička, ale je to naozaj že sila a je to fakt dobré. No ale ja som si teraz spomenula na jednu vec, ktorú som si tam kúpila, čo je naozaj že veľká vec, hej? A zabudla som, jak sa to volá. No, toto. Toto, priatelia, som si tam kúpila a mám to vlastne doma. Je to maličký takýto krémik asi. Je to v takomto veľkom balení a je to asi takýto maličký krém. Aby ste mali predstavu proste, že ako v tej Amerike fungujú. Ten krém obsahuje vlastne retinoid, adapalín sa volá, nie je to úplne že retinol, ale patrí vlastne do tejto skupiny retinoidov. Ten krém môžu používať dospelí aj deti na 12 rokov a ten krém vlastne funguje tak, že nedovolí pupákom, aby sa formovali pod kožou. Čo je zaujímavé a prečo si tento krém každý kupuje, je to, že tento krém bol kedysi na predpis a teraz sa dá voľne kúpiť v drogerii. To je niečo, čo tu na Slovensku nikdy neurobia, pretože tu namiesto toho, aby dávali nejaké veci, ktoré sú na predpis do voľnopredajných, nám ešte aj zoberú retinoly. Čiže ak ste nevedeli, že retinoly budú na Slovensku zakázané a budú iba na predpis, tak si ich rýchlo choďte nakúpiť. Verím, že nie každý z vás vydržal do konca, ale tí, čo vydržali, niečo tu pre vás mám.
Nie je to Glowy Skin Calling unboxing, ale zrecyklovala som tú krabicu. Neukázala som vám úplne všetko, pretože niektoré veci, ktoré som nakúpila, sa ukrývajú v tomto balíčku. Dám vám sem takýto maličký sneak peek a vy môžete o tento balíček súťažiť. Hru o tento balíček zverejním na svojom Instagrame, takže sa tam určite choďte pozrieť. Sem vám napíšem svoj Instagram a bežte tam. Budem iba veriť v to, že tento balíček vyhrá niekto, kto si ho naozaj zaslúži. A my sa vidíme pri ďalšom videu. Čaute!